Tak a sme tu. Možno to bude naozaj zase také prekvapenie pre nás. Bude to pre nás prekvapenie, pretože nemáme žiadne zmienky o tom, že by sa tu mohlo niečo diať. Takže sme tu my, aby sme to zistili. Pozri, a teraz K2 nič. Ten si chceš... Aha, takže vieš. Skrinka sa zapla na to, čo je v tej miestnosti. Tak skús medzi tej vlny niečo povedať a my ti budeme rozumieť. Petr. Jaj, tak sme dorazili. Sme v Dolnom Hričove. Momentálne je to kultúrny dom, ale kedysi, ešte z roku 1556, to bol kaštiel. Teraz to zvonku tak nevypadá, ale očividne môže byť, že bude niečo pre nás skrývať. Áno, kedysi to bola mýtnica, tak čo nás tu čaká, no uvidíme. Uvidíme, možno bude to také prekvapenie, ak bol posledný východ. Je to iné zvonku a iné to bude znútra. Takže uvidíme. Nesúď knihu podľa obalu. Tak. Ideme tam. Múdre to slova. Poďme. A Juraj vám teraz povie, čo to vlastne je. Aktuálne sa pozeráte na kultúrny dom, no kedysi to bol kaštiel, ktorý vznikol už v 16. storočí ako zemepánska mýtnica s obranným charakterom. Vybudoval ho pre Turzovcov staviteľ Jan Kilián z Milána. Jednoposchodová budova kaštieľa má pôdorys v tvare obdĺžnika, pričom na každom rohu bola nárožná väža. Na začiatku 20. storočia pri úprave tejto stavby boli 3 veže zbúrané, ponechali iba jednu. Poslednú z nich zbúrali pri adaptácii kaštieľa na kultúrny dom v rokoch 1955 až 56. V prízemnej časti budovy sa dodnes zachovali gotické klenby. Dolný Hričov bol súčasťou bytčianskeho pánstva. Poslední majitelia Esterházyovci ho v roku 1868 predali bohatému obchodníkovi s drevom a po roku 1948 kaštiel prešiel do majetku štátu. Nuž, zdalo by sa, že v súčasnom kultúráku nenájdeme nič zvláštne. To bôž výskyt signálov z iných dimenzií. Bože, ako sme sa len mýlili. V tme nočného ticha sme sa totiž ocitli v prapodivnom vesmíre tajomných energií, šepotov a výkrikov masívne zaznamenaných na našich meracích prístrojoch. Wow! Tak vstúpte do tohto sveta spolu s nami. Takže priatelia, pozerajte našu epizódu a sledujte, čo bude túto noc. Poďme. Mi je zase divné, že to nereagovalo stále. Pozri, a teraz K2 nič. Blikne, občas blikne. Ale aj toto, že keby tam niečo bolo, to nemôže byť v tomto, nie? Tu.
meno je Baška, je tu Matej, Peťo. Ty sa ako voláš? Žil si tu ešte v čase, alebo žila, keď tu bol renesančný kaštiel? Nastalo sa to teplota. 16 už je. Pohybuješ sa tu niekde okolo nás? Ja musím dať hlasnejšie. Daj. Môžem to prosím ťa zopakovať? To bolo jak živie. Tak ak to dokážeš, tak sa skús dotknúť nejakého svetielka, čo tu vidíš. Si žena? Čo ťa tu drží? Prišli sme v dobro. Chceme sa s vami spojiť. Nájsť odpoveď na niektoré otázky. Ktorý prístroj? Máš rád ticho? Páči sa ti tie svetelka? Kľudne sa ich dotkni. Si tu pri nás? Teraz sa zapla? Neviem, tak tento svetiel dajme. Hej. A teraz sa zase zhlasí. Aha. No poď ešte raz. Skús dať viac síly do toho a rozsvieti to až na červené. Čiže pravdepodobne nás asi len tak sleduješ teraz. Aha, zase to bliklo. No očividne sa ti páči tie naše prístroje. Ťažko sa ti asi komunikuje, že? Stojíš tu pri nás? Ja mám úplne, že si Aha, takže si pri nás, áno. To z teba mám tie zimomriavky? Skús to dať do červeného, keď stojíš tu pri mne. Dotkni sa toho ešte, poriadne, aby sme vedeli, že si tu. Vidíš, je to zaujímavá vecička, že? No poď ešte. Dobre. To dobre zosiluj, chápeš? Skús sa dotknúť ešte niečoho. To čo bolo? No poď, daj to do červeného, čakáme. Sme na to zvedaví, či to dokážeš. Vidíš, že to nie je ťažké. Aj tú zadnú vec, aj toho si sa dotkol. Je vás tu viacero? Ak vás tu je viacero, dotkni sa toho prístroju tam dole. Takto K2 nám dlho nešla. Aha.
ono ako keby... Pozri, krásne to sú. Pozri, proste ako keby to dávalo tú energiu, chápeš? Na tú... No poď. Ty, ja mám také zimomriavky. To chcem približiť, odíde. Hej, hej. No, keby nás to také hraje sa s tým. Aha. To čo bolo? Zase? Vzadu. Ďakujeme. Ty, ja mám také zimomriavky, že to uvidia. Ako? No super, poď sa ešte zahrať so všetkým. Pozri, aká dvojka nič, ako keby sa to premiestnilo, chápeš? Ja to fakt príde, keby nás... Išiel sa pozrieť tam. Áno. Tamto? Áno, spomínala som K2, no, to je presne toho, čoho si sa dotkol. Skús to poriadne sa toho chyť. Tak ako keby si chcel nás chytiť. Wow. Ešte, silnejšie, skús to. Poriadne. Tak, toto je iná pecka. Pozri sa, K2, to je neuveriteľné. Ty sa normálne s tým hráš. Ale vieš, čo je sranda? Že zapol sa aj Paraforce, nie? A na to aj Peťová skrinka. Ako keby sa to normálne, že premiestnilo a tu nebolo nič. Takže pozri teraz, jak to je vysvietené. Ešte aj tu sa zaplo, no. Pozri, jak to je teraz vysvietené na oranžovom. No poď daj ešte do toho sílu, dokážeš to dať až úplne na červené. Daj všetku silu do toho, prosím. Veríme, že to je ťažké, ale aspoň vieme, že si pri nás. Ako tu som to vôbec nečakala. K2 prestala. Počkaj. O čo ty sa pokúšaš s tou K2? Aha. No poď. My sem dáme ešte nejaké prístroje, dobré? Nemusíš sa báť. Musíme nejaké hračky. Čo to bolo? Aha, takže teraz si na tej stoličke, hej? Ale svietiš to aj pri K2. Čo? No, akože normálne, tá energia tu je brutálna. Skúsiš ešte niečo sa dotknúť? Asi si našiel nás dôveru. Takže kľudne, čo len chceš, dotkni sa čoho chceš. A môžeme sa tu hrať celú noc. Chceš, aby sme ti nechali tu tie hračky? Ktorá hračka sa ti páči najviac? Čo je pre teba také, že wow? To by som chcel. Zober si, čo len chceš. Dotkni sa, čo chceš. Asi si také hráčky nemal. Ak si tu s nami, daj nám znamenie a choď k nejakému svetielku a buchni do toho. Čo myslíš, že akože vyčerpal všetku energiu na túto, lebo akože sorry, ale zapnú nám skoro všetky prístroje, tak to je brutálne. Vidíš, ja mám pekne v zábere K2, Macka, celú vlastne túto spodnú plochu a plus autíčko. Nepipo zase Macko? Neviem. Macka, celú vlastne túto Macka, celú vlastne túto...
No to bol Macko. Tu sme my. Ide do priestoru? To meter dozadu a potom dopredu. Nejakých 7 metrov. Tu sú. Dobrý večer. Počuli sme vás. Čo tu robíte? Máme tu kameru, ktorá sníma všetky prístroje, ktoré sme tu umožnili. Sedeli sme veľa v miestnosti a zapla sa hracia scéna. Môžeš to prosím teraz zopakovať? Neboj sa, asi sme ťa vyrušili, ale očividne sa ti páčia tie naše prístroje, tak ktorý sa ti páči najviac? Kde sa teraz nachádzaš? Chceš sa hrať na schovávačku? Bojíš sa nás? Čo si teraz ticho? Však vieme, že si tu bol. Dobre, tak my ťa tu teda necháme. A môžeš sa tu zahrať so všetkým, čo len chceš.
Natáčate? Môžem toto vypnúť, nie? Mi strašne pripomína toho chalana, čo nám to otváral. Čo to je Gája? Rosina. Milan Rosina. To meno mi je nejaké známe. Dobrý večer. My sme sa premiestnili nadol. Doteraz sme boli hore. Tam si nám dal naozaj jasne najavo, že tam nie sme sami. Budeš to vedieť aj tu? Vieš sa dotknúť nejakého prístroja? Nejakej tej veci, ktorá tu je? Tak ako si to urobil hore? Znovu tie isté prístroje. Už si ich vyskúšal, čiže vieš, ako to funguje. Je tu mácko, ktorého keď sa dotkneš, tak spraví také modré svetielko a zapípa. Vedľa máme autíčko, ktoré si tiež rozhýbal. Všetky tie hračky sú určené len pre teba. Stačí sa len dotknúť a budú hrať. Skús to, prosím ťa. Voláš sa Rosina? Si z rodu Esterházyovcov? Patrila nejaká vec odtiaľto tebe? Bojí sa nás? Nie? Proste vyjednajú. Dajte nám znamenie, dotknite sa toho zeleného svetelka, ak ste tu. Vieš pohnúť tým autíčkom? Chceš od nás nejako pomôcť? Takže sa nachádzate v tej miestnosti. Hovoríme tu o tých pocitoch, že tu nemáme žiaden pocit a zapne sa skrinka.
tým obrazom, vieš? Čo si nám tým chcel povedať? Prešiel si do tej miestnosti? Vieš znovu zapnúť tú hraciu skrinku? Iba keď okolo nej tak prejdeš. Nič. Môžeš chodiť okolo nej a nič. Nie, iba zo zadu by reagovala ešte trošku. Krátka, rýchla. Nestihli sme si to natočiť. Môžeš prosím ťa ešte raz prejsť okolo toho modrého svetielka? Také pekné modré svetielko tu svieti. Tá skrinka sa zapla. Tá, čo je v tej miestnosti, tak to sa zaplo. Akurát sme sa rozprávali o tom, že tu nemáme žiadne pocity. Aj to na kamere. Peťko, Ja som to natáčam. zachytil, No. ale tak neviem. A to bolo také jemnunké. Bojíš sa nás? Čo to je? Ja som počul nejaké kroky. Skúsime to pivnicu ešte. Ja som tam bol tak. Pivnica nič. Vieš nám povedať, ako sa voláš? Si dieťa? Ja sa volám Matej, ty si kto? Ja sa volám Matej, ty si kto? Čo som neviem vypiť? Jako láska? Ja Baška. Alebo Baška alebo láska. Povedal si moje meno? Alebo ty sa tak voláš? Do tejto veci môžeš kľudne hovoriť. Čo držíš v ruke? Vidíš niekoho vonku? Vie sa niečo dotknúť autíčka alebo niečoho? Táto hračka, čo je na zemi, je pre teba. Potrebuješ od nás pomôcť? Potrebuješ od nás pomôcť? Máš z nás strach? Chceš, aby sme sa vrátili hore, aby sme ťa tu nechali? Nej si náhodou v pivnici? Je v pivnici niečo alebo niekto? Trápi ťa niečo? Chceš niekomu niečo odkázať? Idem za tebou do pivnice. Idem za tebou do pivnice. Čo? Natočujem. Tak my ideme dole. Je tu skovaný nejaký poklad? Je tu niečo, čo nikto ešte nenašiel?
Aké je tvoje meno, prosím ťa? Ja sa volám Matej, ty si kto? Nič. Zase nič. Toto je izba, kde si skovaný? Chceš nám niečo ukázať? Chceš niekomu niečo odkázať? Tu sa schovávaš? Ak sú tu duše, ktoré tu blúdia, predstavte sa nám. Nejaký z rodu Esterházyovcov. Teraz. Alebo nejaký stráž. Počul si? Alebo nejakí strážnici. To Esterházyovcov. Ty si povedala Esterházyovcov? Alebo nejakí strážnici. Nebol to? Pokračovalo ďalej ešte. Nejaký z rodu Esterházyovcov. Alebo nejakí strážnici sú tu. Neviem, nebol to Peťo? A ešte, nie, Ešte to nechaj. ešte to nechaj. Alebo nejakí strážnici sú tu. To už bol To už nič. Kto tam šuchoce? Čo tam šúchate? No, tak skúsime to ešte raz a my sa teraz nebudeme hýbať. Tam som ťa položila. Predstav sa nám, prosím. To čo bolo? Dvakrát zabuchol. Aha. Peťo, ty si zabuchal? Počula som to. Dvakrát klopnutie. Je tu niekto z rodu Esterházyovcov? Písal sa rok 1556. Kto tu vtedy žil? No, tak skúsime to ešte raz a my sa teraz nebudeme hýbať. Tam som ťa položila. Predstav sa nám, prosím. To čo bolo? Dvakrát zabuchol. Tam aj dačo povedal. To čo bolo? Dvakrát zabuchol. To zvláštne, nie? Ešte raz to dám. To čo bolo? Dvakrát zabuchol. Peťo, ty si zabuchal? Počul som to. Dvakrát klopnutie. Je tu niekto z rodu Esterházyovcov? Máte diktafón? No. Zabite dvere. To by si mal teraz točiť, že... Takže toto je ďalšia taká novinka, ktorú chceme odskúšať. Je to skrinka Áno, nie?
kde chceme vedieť, teda keď duch bude inteligentný, že by nám mohol odpovedať na naše otázky. A jedna ledka svieti jednu farbu, druhá ledka svieti druhú farbu a je to vlastne naznačené ako, že áno, nie. Takže uvidíme, či ten duch, ktorý tu je inteligentný a bude nám vedieť odpovedať. Tak ako sa ti páčia naše hračky? Sú to vecičky určené pre teba. Môžeš sa s tým hrať, zabávať. A je tu taká nová vec, taká skrinka, tu na stoličke, ktorá je určená pre teba. Aká dvojka začala? Taká dvojka je tam. To si bol ty? Ty si sa dotkol toho macíka? Môžeš sa dotknúť, prosím ťa, ešte raz? Vieš mi, prosím ťa, povedať tvoje meno do tejto veci, čo držím v ruke? Ja sa volám Matej. Ty si kto? K2. Zelené svetlo znamená áno, červené svetlo znamená nie. Ak sa každého nejakého dotkneš, tak ono zablíka. Nemusí sa toho bať, je to jednoduché, nemusí sa toho bať, zablíka. Takže zelené svetlo je áno, červené svetlo je nie. A ja sa ťa budem pýtať otázky a ty sa dotkni nejakého toho svetielka potom, prosím ťa. Dobre? Si muž? Si žena? Dieťa? My by sme boli strašne radi, kebyže posunieš to autičko policajné na zemi. 4 kolesa to má. Vieš do ničoho, prosím ťa, buchnúť? Poďme dole. Poďme dole. Hej, koľko? 11 hodín. Uvidíme, už budeme prekvapení. Čo ide dole. Čo zoberieme? Všetko. Máme to všetko, bereme No. všetko. Když človek nevie na to zareaguje. Však práve. Ja sa veľmi bojím. Poď. Čo sa bojíš? Veci lovec duchov. Dobrý večer. Počuli sme vás? Máme tu kameru, ktorá sníma všetky prístroje, ktoré sme tu uložili. Sedeli sme veľa v miestnosti a zapla sa hracia skrinka. Môžeš to prosím ťa zopakovať? Úplne bije srdce. Neboj sa. Asi sme ťa vyrušili, ale očividne sa ti páčia tie naše prístroje, tak ktorý sa ti páči najviac? Si tu s nami? Ukáž, kde si.
Čoho sa vieš ešte dotknúť? Predveď nám to. Zober si Macka, tú hráčku na stoličke. To je tvoje. Zober si ju, nečakaj, poď si po ňu. Bol si hospodár? Bol si vojak? Existuje niečo, čo ťa trápi? Čiže teraz prídeš sem, hej? Už si tu. Koľko máš rokov? Môžem ťa poprosiť, aby si sa s nami rozlúčil? My už ideme domov. Čo tu bolo? OK. Neviem, niečo tam. Asi to vypadá, ako keby si sa chcel dotknúť toho prístroja, ale očividne ty viac sedíš asi v tom rohu. Aký je rok? Aha. Ďakujeme. To si bol ty? Wow. Videl si? Však to zablikalo. Medveď. Napočítam do 3 a niečo sa dotkni, dobre? Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Ďakujeme. Ja tu nechcem sedieť. Ideš ľudia musieť. Ale na znamenie. Chápeš to? Žiadanie. Rozhodol vypnúť. Tu píšu ľudia, nemôžeš tam vypnúť. Ďakujeme. Ďakujeme. Tak toto bol brutál. Toto sa nám ešte nedialo ináč. Aby sa Max zapol na povel a teraz autičko. To je silná energia. Tu je veľmi silná energia. Ďakujeme, že si zapol to autičko. Skúsiš ešte niečo? Očividne tu beháš, skúšaš. Je to super, tešíme sa tomu. Takže vidíš, že tie všetky veci, ktoré tu sú pre teba. Aj guličku tam máš hraciu. Ďakujeme. Zase som sa pýtal, či niečo skúsiš. Aha, dobre. Prečo musím ja sedieť pri tom? Ja sa poserem z toho. Ako keby to odišlo teraz. Teraz my máme pocit, že tu s nami nie si. Ak sa mýlime, tak prosím ťa, daj nám nejaké znamenie, že si tu s nami. Páči sa ti ten Macko, doľno si štucho, aj K2 si nám už zapol, Paraforce, 5-kové prístroje, autíčko sa nám tu rozbehlo. Vieme, že to proste dokážeš, ale myslíme si, že si teraz odišiel. Čo myslíš, že akože vyčerpal všetku energiu na toto? Lebo akože sorry, ale zapnú nám skoro všetky prístroje. Zrobila tu normálne cirkus, predvádzačku. Že by to teraz odišlo? Aj to by aj energiu. Ale počka, ono naposledy sa zaplo autíčko, nie? Čiže to išlo tým smerom. Ešte medvedí. Medvedí. To ešte je Macko. Ale pozri, ani K2 nič. No, preto hovorím, že ja si myslím, že teraz tu nie. Ináč nečakal som, že to tu bude takto žiť. Že to je blbá. Toto akože... sme mali prvýkrát. No, tak nás to mal čisto premenu, ale ako maskier. Toto som nečakala. Toto bol brutál.
naozaj tu budeme s tebou už iba chvíľočku. Potom my ideme domov a ty tu ostávaš. Naozaj máš poslednú šancu s nami komunikovať cez naše prístroje, pretože my ideme ďaleko od teba. Už sa nevrátime. Vieš zapnúť aj iný ten prístroj? Ten si chceš... Aha, takže vieš. Ďakujeme. Dobre. Skús ešte ďalší. Skús autíčko. Očividne sa ti páčia tie veci, čo tu sú. A my ťa pozdravujeme. Sme radi, že s nami komunikuješ tak intenzívne. Ďakujeme. To je to červené svetielko. No, znamená, že si prešiel. Výborne, tak prejdi k tomu autičku a zapni teraz autičko. Ale to sa dotkni Macika. Vieme, že si tu. Ďakujeme. My za chvíľku ideme domov spínkať a ty tu ostaneš, dobre? Neboj sa, nikto ti tu neublíži. Keď teraz zapípáš, si dieťa. Keď zapípáš, si muž. Dobre, skúsim to ešte raz. Keď teraz zapípáš, si dieťa. Teraz zapípáš, si dieťa. Ja odpadnem. Takže si dieťa. A páči sa ti to autičko. Pochopili sme. Ďakujeme krásne. Preto sa ti páčil aj ten Macik, áno? Teraz strašne si ma vylakal. Vystraš ma ešte. To znamená, čo keď je tam stále to svieti, stále to bliká? Znamená, že si tam? Možno tam sedí hore. Vieš na tom a šťucha si do toho. Skôr spáva, že muž. Ako? Že či je muž. Muž? To je mega. Dospelý? Takže je tu muž a dieťa, hej? Alebo iba muž. Alebo iba dieťa? Viacej mužov? Sú tu dvaja? Traja? Štyria? Áno, dobre. A koľko je tu detí? Jedno? Prídeš znova ku nám, prejdi ku nám. Dobre, čiže prechádzaš okolo. Áno, viem, že si nám tu trošku spôsobil chaos, keďže si nám vypol ten laser. OK, no tak môžeme pokračovať, ak máš ešte energiu. Je tu ešte stále niekto s nami? Kde sa schovávaš? Aha, takže si tu s nami. Ty chceš hrať schovávačku? Ak to nedokážeš dvakrát zapýtať.
Wow. Oh, wow. Mal si deti? Ďakujeme. Počkaj, ty si nič neurobil, ne? Ne. No my už pôjdeme, keď na nič nezahráš. Jak sa to hovorí, že každá opona, že padla opona, tak nejak. Si mohol vystúpiť z tej opony ináč. Vyskočiť. Lenže tu je veľmi, veľmi zlé svetlo. Výborne, tak my sme na konci ďalšej akcie. Zase sa ukázalo, že miesto, ktoré je neznáme, ktoré nie že je záhadné, ale ktoré je také obyčajné, bežné, dokázalo prítomnosť niečoho zaujímavého. No, hlavne teraz už som rád, že ste si tú epizódu pozreli, že už ste videli všetky tie výsledky, čo sme my nahrali a že sa vám to určite páčilo. Takže, priatelia, vidíme sa na ďalšej akcii. Čaute. Počkaj, ale som si mal zasviť. Hasni. Zhasíname. Teraz ktoré? Podľa mňa vôbec ani jedno. Toto bude ono. Jasné. Hospoda požela hodinu. Môžeš aj ty povedať, Peťko, niečo? Chceš mikrofón? Ticho, už ide. Počkaj, lebo ide auto. Sice máme Alebo je to mikrofóny. aspoň autentické, vieš. Áno. Kúsok od Žiliny. Nech prejde auto. Nech prejde auto. Takto, aby ste počuli, že chodia tu aj auta. Ináč to WC je tam dobré, nie? Asi možno závodzaš. Prečo musím ja sedieť pri tom? Ja sa poserem z toho. Pomôžem ti? Pomôžem ti?